Čau. V posledných streamoch sme s Magixom hrali veľa UHC ranov a takto mám pre teba ďalší zostrih. Jedná sa o hru, ktorá si začala ťažko a chaoticky, ale pokračovanie stálo za to. Enjoy! Tyjo, tohle hra nevypadá dobře, kúmo. Ne? Už takto z hurta? Ešte máme 6 minút stále. To je sice hezké, no. Všude sú kolem mňa lidi v jeskyních a... Ja mám 9 wartu, ako. 33 level. 25 wartov, nejaké som našiel zasa. Jediné, čo mám dosť tedy, ja to mám. Ja sa z toho mám, ale takže to aspoň sa doplníme. Tady tuhle hru ani nemusí nikto vidieť, bo tohle to bude pro parak. To je strašne veľa emeraldov. Už 45 levelov. Ja tež. Som ťa dohnal, ty vole. Fakt? Mhm. Pekne. Jo, jo, sú tu tým, je tu tým, jo, pozor. Nevidím. Teda videl. Ale sú ako useless. Fakt? No, nemaj vec. Ja som už na nás. Berem tohto, ja ty ber toho druhého. Ty on má full enchant, ten týpek. To je trepa. Zvládol si? No, nefajtím ho, on má normálne full enchant, ten týpek. No, bežím enchantovať, že? Tak ťa budem kryť. Ty už máš? Nie. Ja môžem skúsiť ešte meče. Sharp na 4, let's go. Sharp 5. No, ja nemám armor. Ja nemám na protection, ty vole. Pro dvojky berem. No, bídať je z utrpenia, jo? Ale... Uh-huh. Tak nejak. Musíme to vyvaliť. A tady je tým. Tady sú dva týmy. Bojujú medzi sebou. Budeš som to ešte vyklinovať, no bež. On má jeden život. Tak za ním bež. Ja dostávam damage. Pomoc? Mám breaking 3. To sú tým, to je tým. Ja to nedám. Jako ptáli. Dobre. To nafajčíš? Zada. Stavím. Je. Mám ťa. Necho. No asi ho nechcem zabiť. Oni pôjdu po nás potom. Prechádzaj si veci. Teraz som ma celkom dobré upgrade, som full protection 4. Potrebujú ten plate. Ty si mi hodíš? Jo, to je pre 4 unbreaking, da? Tak to je... A ja mám bez unbreakingu. Dobre. A jabka máš nejaké? 8. No, tak a 16 jablok, na. Ty máš goldy. Je. Nice, to už je hnedina hra. Jen, jak sa na tom s wartami? Tady je. Mám 38. Mám minútu a polia. Tu si ho zabiť. To mi nič nebere. Tento už áno, pomoc! David, pomoc, trojím pomoc. Je dobrý, daj po tebe, máš tam boh. Ja, ty vole, mám furt plno. Ja som negeplov, ja som si až moc zveril. Ten je... Kurva. Tady je další tým. Majú arony, ale. Ty, co to je dělaj, ty vole? Ty si to umylem úplne, ako. Ty, akože veľmi rýchlo padli. Mám ho. Nice, výborný. Pozor, tam je další týpek. Ty vole, tady je hráč. Yellow, mám ho. Co? On tu má další tým? To sú kolikátky, vole. Poď na týchto dvoch. Tu sú zelení. Ja som musel refilnúť. A ja som bez potiek, piče. Potrebujem help. Potrebujem podkyť. Jo, ja som ešte za tebou. Jo. Sorry. Dobře. Tu sú typci, tu je fakt veľa. Poď. Hore. Sem ti v pata. Zada. Dostávam vdoch. Daj ďalší tým.
Mne sa silno ničí armor napríklad. Ty vole. Sú rozdelení. Už nie. Ďalší tým. Mamo. Pekne. Tam sú ešte bieli. Ja nemám, ty vole, armor mi rúpe. Poďme stáhnuť a... Tak sa vraťme sa tam, kde sme ich zabili. Potky máš. Áno. Obyčejné jabka? Nahoru? Asi ne. Nie. PT4 DEP 3 chceš? Mám. Jsme jediný tým. A to držím. 40 bloků. Už jsem přímo za toho. Dělám ty šipy? Já jsem asi vyhodil šipy. Už jsem plně střelal. Tak to si tě povedla, chlapče. Našo? Nice, pěkně. Tady je! Čau, mám tě. To je naše. Sorry, bráško, hráš dvojkové. V piči mám celé 1v1 tohle. Let's go, GG. Ty vole, na to, že jak se to, kámo. No, na to, jak nás prostě... Vysralo, ty vole. Na to, jaký bol ťažký začiatok, tak myslím, že sa to skončilo veľmi dobre. Koľko máš kilov? Málo. Ja mám 7. Ty si mi hodne vzal teďka. Ja som ti asi 2 vyžral minimálne, no. Som na tom celkom pohode. Pomôžeš mi? Ja bežne za tebou. Je, tam enchantujú. Nice. Nemám. Tak som, tak nejak malo mi to obralo. Pekne. A toho máš tiež, ten bez enchantu. Plate. Má jablka. To nie si ty! What? Kamo? Pohode, typek nemá veci. Mám knockback dvojku, typek. Proč teďka nejdou 2v2, když 1v2 šli, vole, zajímavé. Jakub. Regen ti dám, běžím za tebou. Mám málo, 3. Prihrám jednoho. Jo. Mám ho. Let's go. Je tu další tým. Bežím. Má jedno. Za náma druhý tým. Hned otoči. Jo. Já nám depa, jo. Po to kto? Ten je mrtvý, vole. Kurva. Mám ho. Zrovna položil do... Dobre, pekne. Toto by som nechcel. Unlucky, typek. A mám sekeru, takže sa to niekde nebude. 101 minus 108 potrebujem. Jak mi ušiel M na začiatku? Zada, bež, ťahuj, trošku počkaj na mňa. Magic, neriskuj to toľko. Čak, ja mám... Mne ubral 2 životy. Kde? Nahore. Kde je, ty vole? Dead. Ešte jednoho. Ten padne. Hosti, vole. Let's go! Dokonči ho! Mi uteče, vole, on je too good. Pomáham. Pomáha assist. GG. Let's go. Tak ja ti ďakujem, že si pozeral toto video. Ak ťa bavilo, nezabudni dať like, odber a príde na stream, kde podobné momenty môžeš vidieť naživo. Zatiaľ čau.